Hashtagy. Náhaď tam, čo chceš, je to úplne jedno, takže to šupni na posledné miesto. Hook. No, ten je určite najdôležitejší, keďže scrollujeme jak zombici, takže číslo 1. Titulky. Titulky, no tak veľa ľudí má vypnutý zvuk, ako vieme, takže by som to dal asi, že číslo 2. Trendové audio pre Reels a karusel. No, pre Reels je to nepodstatné, pretože ľudia nepočúvajú ten zvuk moc, ale na karuseli je to veľmi podstatné, pretože to ukáže tie karusely do Reelsov, takže karusely môžu byť virálne v tomto roku, takže to je číslo 3. Postovanie v určitý čas. Nepodstatné totálne, lebo aj tak nezáleží na sledujúcich, to znamená, že ti to môžeš to dať o 1 ráno alebo o 3:30 a aj tak to vie vybuchnúť, takže číslo 5. Profitechnika alebo telefon. Akože vie to samozrejme dopomôcť, nie je to úplne podstatné, akože keď sa tomu venuje, že chceš, aby to vyzeralo dobre, môže byť, ale inak môžeš kľudne na telefón samozrejme vždy. A dneska tie iPhony majú fakt, že dobrú techniku, takže číslo 4 nám ostáva, ak sa nevidím.